váži pol tony, trafili jeho kúďa malé, ktoré váži menej ako 50 kg, menej 50 cm, tak táto svinia zaručala a od toho ako dobrého malé zomrela aj ona. Nech sa páči, nech ti je zemla. Dobre, no. Niekto si napíš. Predka. Predka. Naša predka. To nie je predka. Ako máme možnosť vidieť, toto je skúm láskomerský. Pretože predka má jemne špičaté nosy, kdežto skúm láskomerský má tie nosy zaoblené a tým pádom si ten vzduch a tú zem, ktorá sa jej dostáva do nosiek, môže vybukovať a zároveň jej tam ide čisté H2O s ozvolené s kyslíkom. Keď sa ten kyslík, čo má vzorec Fe2O6, konzumuje s tou H2O, čo je čistá voda, dostane sa jej do plúc, tým pádom sa jej jemne vyvíňa srst, ktorá vyzerá ako nagelovaná po odjebaní tejto predky. Prípadne po tohto skúmku láskomerského. Skúm láskomerský konzumuje mravce a drobné živočichy, prípadne drobný porast, ako je komarinka, štorlíky a podobné kúpačky, prípadne huby samozrejme neotrávené, kdežto tento skúm láskomerský má tie vlhké nosy, tak on vie vynikať, ktoré huby sú jedlé a ktoré sú tie otrávené. Skúm láskomerského nie je možné dolaviť puškou, preto taký vyjebanec, ako tam ten pár, musí chodiť a trompáčom kopať po sebe, kdežto náhodou trápi skúmka láskomerského chudáka, ktorý je už len upozorňujem vás, málo na Slovenskej republike, dá ich možno 340 kusov a on ten vyjebanec letí, náhodou ho trápi, čo si vykopáva tam jarček, aby mohol krumple zasadiť, on ho náhodou trápi do hlavy krompa, čiže to nemôžu vidieť a snažil sa to hajzo zažiť, ale nepomohlo, nechce sa vláčka skúmku, ale snažil sa chlapec. A nohy jemne zanečtené, pretože skúm láskomerský nemá možnosť manikúry ani nič podobné, takže tým pádom si môže rozhrávať. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.